Dnes sa skončilo finále majstrovstva sveta juniorov a masters. Vedľa mňa stojí Ľubomír Hečko, vedúci výpravy. Takže Ľuboš, čo hovoríš? Si spokojný s výsledkami? Som i nie som. Keď zoberieme národov, sme ostali piati, čo je pekné. Za nami ostali veľké krajiny, ako je Rusko, Rumuni, Ukrajina, Turci, Itálii. Tak je to v poriadku. Troška keby som mohol k jednotlivcom niečo povedať. Samozrejme, tak no, poprosím. Tak to budeme po kategóriách, jak išli kategórie. Osobne, môj názor, Grip mohol byť kľudne tretí. Súhlasím. Keď ideme ďalej po kategóriách, tam to bolo v poriadku, Piečková tretia, úplne super, výborne. Adela jednoznačne, víťazka je absolútna, proti tomu nič nemôžem ani namietať, lebo to bolo jednoznačne. Zebreme Multáňovú, tam som čakal viac, musím sa priznať. Dokonca aj zvláštna výsledková listina je, nebudem sa k tomu vyjadrovať. Osobne si myslím, že Multáňová mohla kľudne skončiť aj tretia. Skončila štvrtá, verdik rozhodcov, nebudeme komentovať. Prekvapenie Maliková, úplne super, som rád a nadšený. A dokonca aj so zostavou, ktorou, ako je moderná gymnastka, sa chytala výborne na druhom, treťom mieste. To je úplne fantastické. Postavou, čo sa týka, bola tiež druhá a musím povedať, že naše Slovenky v tejto kategórii fitness bola prvá a druhá v postave. Takže keď popracujú na zostavách, môžu byť veľmi úspešne do ďalšej budúcnosti. Adam Cibula, mám pocit? No, ukázal svoju štandardnú formu, bojoval s chlapmi, ktorí sú o 6 kilov ťažší, 5. miesto. Keď mal viac športového šťastia, mohol byť aj 4., možno aj 3. Všetko? No, ešte niečo povedz, bolo niečo také, čo si prizvukoval babám, neviem, deň pred sem v finále, určite, niečo, určite, čo ste nacvičovali? Áno, áno, napríklad fitnesskám vyšším som prizvukoval, čo majú robiť, pretože sa mi nepáčili určité veci na semifinále. Do finále sme ich odstranili a bol to vidieť na pódiu. Ty si konkrétne hovoril, že ste cvičili niečo s Majou Malikovou, myslím, do noci, a ona to povedala? S Majou Malikovou sme ešte nacvičovali postoj základný spredu a zozadu, lebo mala troška problémy s napnutím chrbta, ale mám pocit, že sme to odstránili, že to zapozvala na finále pekne a bol výsledok jednoznačne vidieť. Medaila, druhé miesto, bola to jej prvá súťaž medzinárodná a hneď druhé miesto, niečo fantastického. Myslím, že sme to nikto nečakali. A čo sa týka stravy, ako keby si zhodnotil dievčatá, sú disciplinované, čo sa týka stravy, stretávame ich na raňajkách, na večeri, dodržiavajú to pred súťažou, alebo je tam problém, alebo... Osobne si myslím, že tento kolektív, čo tu bol fantasticky výborný a plnili všetko do bodky. Takže si spokojný na 100%? Áno, som spokojný na 100%. Najväčšie prekvapenie bola teda Adela, ako si spomínal? Skôr si myslím, že najväčšie prekvapenie pre mňa bola Majka Maliková. My sme sa takisto včera dozvedeli, že máme nového prezidenta. Keby si len pár viet, alebo jedno veto, alebo niečo k tomu povedal. Vieme teraz, že sa ním stal Milan Čížek. Čo sa týka voľby prezidenta, vyhral pán Čížek. Ja budem len sa spoliehať na tom, že Boris, ktorý je dobrý funkcionár, je to môj kamarát, takisto ako aj Milan Čížek je môj kamarát, že si podajú ruky a pôjdeme do toho všetci spoločne. Keby si mi ešte mal povedať tvoje plány, je to pravdepodobne posledná súťaž, na ktorej si sa zúčastnil tento rok, že? No ešte pôjdeme do Trenčína, tam je nejaký fitness, alebo Milan Gabriel tam robí nejaký fitness víkend, verím, že tam pôjdeme ešte, lebo tam aj mám rozhodovať. Bol som tam nominačnou komisiou nominovaný ako rozhodca, za tohto rok je to posledná súťaž. A čo bude na budúci rok? Zatiaľ som asistent štátneho trénera, či budem na budúci rok, to už záleží od nového prezidenta a výkonného výboru. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor, ďakujem.